Vážení priatelia, vítajte v hudobninách Jimmy Market. Moje meno je Branis. Dnes si predstavíme americký legendárny dynamický mikrofón Shure SM58. Prichádza so slovenským i českým návodom. Veľmi dôkladne zabalený, to znamená, že vždycky k vám príde v 100% kvalite a stave. Ďalej v balení nájdete držiak na mikrofón, takisto suchý zips pre viazanie káblu, fantastická kapsička s logom Shure na zips a samotný mikrofón. Na prvý pohľad sa jedná o veľmi robustný dynamický mikrofón s oceľovou mriežkou, je bez vypínača, čo ocenia hlavne zvukári profesionálni, ktorí nemajú radi, keď im umelci vypínajú mikrofón a potom sú z toho nešťastní. Odmontujeme si mriežku. Vidíme, že mikrofón má fantastický pop filter, ktorý zamedzuje takým tým výbušným slabikám BP a podobne. Ďalej má pneumatický systém vnútri, ktorý zaručuje to, že odstráni nežiaduce ruchy manipulačné. To znamená, že ja keď si chytím ten mikrofón, tak čo najviac eliminuje ovládacie ruchy. To znamená, že chytím si ho do ruky, hej, spievam, hrám a bežný mikrofón lacný, aj to si povieme ďalej, má tento systém fakt minimálny, ak vôbec nejaký má. Môžeme si to overiť. Raz, dva, tri, Shure SM58, test Jimmy Market. Tak a dáme si lacný mikrofón. Vidíme, že skutočne ten manipulačný hluk tam je. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Čo samozrejme nikto nechce. Čo je výhoda u tejto šúrky je rozhodne masívna konštrukcia, ako sme povedali. A mám rokmi overené, že skutočne aj tie najhoršie kluby na Slovensku a v Čechách, ktoré majú tieto šúrky, tak krásne fungujú aj po niekoľkých rokoch, kedy býva väčšinou táto oceľová mriežka absolútne zničená a mikrofóny dostanú strašné pecky za svoj život, tak dokonca dokážu fungovať tieto šúrky veľmi spoľahlivo a to vám potvrdí nie jeden pódiový technik alebo štúdiový technik. Takže vyskúšame si tú šúrku čisto bez tohto éterového mikrofónu. Raz, dva, tri, Shure SM58 test Jimmy Market 1, 2, 1, 2. Takže Shure SM58 podľa mňa by nemal chýbať v žiadnom nahrávacom štúdiu pri snímaní buď nástrojov, alebo hlavne spevov. Ďalej, v návode sa dočítate celkom zaujímavé rady, ako snímať daný nástroj alebo reč. Tu napísané, že pery vo vzdialenosti menšej ako 15 cm má mikrofón robustný zvuk, zdôraznené basy. Je to skutočne tak? Raz, dva. Čím ďalej ideme od mikrofónu, tak tým je tých basov menej. Má to taký širší zvuk. Ček. Raz, dva. Shure SM58. A ak sme úplne ďaleko, tak mikrofón sníma už aj trošku tú akustiku. Čo je veľmi dobrá vec, je kardioidná charakteristika. To znamená, že tento panáček je tu pekne nakreslený. Ja keď hovorím na mikrofón alebo spievam, tak krásne sú potlačené okolité nástroje, čo je veľmi dobrá vec v kluboch alebo hoci kde na festivaloch. Čiže mikrofón sa snaží snímať v tejto ose a ostatné ruchy potláča, čo je veľmi dobré, pretože vy keď ste na nejakom koncerte, tak vedľa vás väčšinou býva do 2 metrov bubeník s činelami alebo basák alebo podobný člen kapely a táto šúrka sa krásne snaží, ale aj to vie eliminovať ten okolitý zvuk. Takže
Shure SM58 sa nachádza v hudobninách G-Market. Každý pracovný deň sme tu od 9 do 18:00. Ak by ste mali hociaké otázky, rád vám ich zodpoviem. Napíšte ich pod videjko. Myslím si, že základné veci sme povedali. Keď tak, navštívte stránku shure.com.